redakcia zavináč to je mailová adresa, na ktorú ste opäť poslali vaše otázky ohľadom právnych problémov, ktoré vás trápia a my vám na dnes v relácii právnych radí budeme odpovedať dnes spolu s advokátom Michalom Ševčikom. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže poďme na to. Prvá otázka od nepodpísaného diváka tak trošku dlhšie, ale teraz prečítam celú. Dobrý deň, chcem sa opýtať. Sused, ktorý býva nad nami, ma vytopil, respektíve dlhodobo mu vlhla podlaha v kúpeľni, čo sa počase prejavilo aj na našom strope. Viackrát sme ho vyzývali, aby vadu opravil. Trvalo to dlho, kým sa tak stalo. Tá naša stena je v dezolátnom stave. Pomaly schne, ale treba to očistiť, odborne ošetriť a vymaliovať. Náklady na toto by mal znášať sused. Nechce však o tom ani počuť. Byť, byt poistený nemá, my máme, ale iba na živelné pohromy. Môžem mu pohrom pohroziť súdom? Určite áno, pohroziť mu môžeme súdom, dokonca je veľmi pravdepodobné, že to tam skončí, pokiaľ teda susedia sa nedohodnú inak. Treba si uvedomiť to, že pokiaľ ten sused vytopil toho druhého suseda alebo nejakým iným spôsobom zanedbal tie povinnosti a naozaj sa to preukáže, že tá stena u toho spodného suseda je poškodená, navlhnutá alebo potrebuje nejaké úpravy práve v dôsledku vytopenia tým vrchným susedom, tak je to klasická zodpovednosť za škodu. A v tomto smere, bez ohľadu na to, teda, či je tam poistné plnenie alebo nie je, je daná zodpovednosť toho vrchného suseda. Pokiaľ spodný sused nemal zahrnuté v poistných rizikách aj poistenie proti e, takejto situácii, tak e, v každom prípade by sa malo prátiť na toho suseda, požiadať ho, aby to dal do pôvodného stavu. V prípade, že sa tak neudeje, samozrejme, pohrozenie súdom je práve to, čo možno v tomto prípade očakávať, prípadne sa s ním dohodnúť inak, že si to spraví spodný sused sám a mu preplatí náklady. Pokiaľ však dohode nedôjde, je veľmi pravdepodobné, že to napokon skončí na súde a súd potom rozhodne, kto mal tú pravdu, ale pokiaľ je tá situácia takto napísaná úplne, zjavne ten spodný sused bude v práve. Ak, čo, čo ak ide napríklad o také malé položky, hej, že ide o nejakú farbu, preplatenie farby alebo nejakých takých tých stavebných malých úprav a že by tie položky možno boli oveľa menšie ako nejaké súdne trovy? Áno, to je možné, avšak pokiaľ sa má zdokladovať taká škoda, to znamená, skutočné náklady na nejakú farbu alebo na nejakú robotu nejakých murárov alebo natieračov. Nie je rozhodné, koľko bude stať ten súd, proste keď to ten človek nezaplatí dobrovoľne a tomu spodnému susedovi po nasčítaní týchto drobných položiek vyjde, že to stojí za to a jednoducho není je to niečo, čo môžeme zabudnúť, lebo to má hodnotu pár euro. Potom musí ísť na súd, ale neúspešný uchádzač bude znášať vykonanie. Takže pokiaľ ten spodný sused úspeje, už bez ohľadu na súdne poplatky, tak... bude úspešný a bude mu priznaná aj náhrada týchto poplatkov, ktoré na úvod musí znášať. Čiže každopádne by to možno mal skúsiť, ak sa teda nedohodnú. Taká, Určite, taká Určite áno. A ďalšia otázka, kratšia. Chcem sa informovať, či má závet prednosť pred zákonným dedičským konaním. Čo ak je napísaný chybne? Postupuje sa podľa neho? Tu si treba uvedomiť to, že pokiaľ je závet, tam sa skúma naozaj jeho formálna platnosť. Najčastejším prípadom je, že sa záved spíše priamo u notára čím sa dosť podstatne vylúči možnosť nejakej formálnej chyby pre ktorý by mal byť neplatný. Pokiaľ notár zahájí dedické konanie pretože v tomto smere detické konanie prebieha pred notárom zistí v centrálnej evidencii, či nejaký záved je. Pokiaľ taký záved tu je, tak samozrejme má prednosť pred zákonným dedením to znamená dedením zo zákona podľa podielov tak ako určí okruh dedičov ako hovorí zákon. Pokiaľ však závet z nejakého dôvodu bude neplatný, tak sa na ňo nebude prihliadať. Najčastejším výsledkom takejto situácie je potom samozrejme spor dedičov, pretože niekomu možno závet vyhovuje, niekomu zase nevyhovuje a pokiaľ by niekto napadol závet na súde, tak v tomto smere sa dedické konanie prerušia a bude sa čakať na výsledok toho sporu kedy môže byť ten závet chybne napísaný, čo to môže byť takou chybou formálnou. No, takou formálnou chybou by napríklad mohlo byť, že pokiaľ v závete nebude riadne označený účastník, nebude podpísaný a datovaný, nebude z neho možno úplne dobre jasné, že sa jedná o závet, môže byť naviazaný na nejaké podmienky. To sú všetko skutočnosti, ktoré bežný človek nevníma, pretože aj z filmov sa koľkokrát dozvedáme, že sú rôzne podmienky kedy človek z dedí záved musí byť bezpodmienečný v tomto smere. Čiže naozaj sú tam také veci, ktoré notár ako súdny komisár preskúmava aj z úradnej povinnosti a potom sú tam také veci, keď už niekto bude napadať, či bol spôsobili ešte ten človek ten záved vôbec napísať, lebo častá situácia je, že to starí ľudia urobili už čase, keď možno, že neboli plne spôsobili k právnym úkonom. Takže toto všetko môže mať za následok, že ten záved bude neplatný a v takom prípade sa bude postupovať podľa zákonného postupu a podielu zo zákona. A toto je vlastne tá odpoveď na tú, na tú otázku, divácku. Ak by sme išli ďalej, ďalší problém výživného. Moja bývalá manželka požiadala súd o zvýšenie výživného. Dnes platím na dve deti 250 eur. Urobila tak preto, lebo syn nastúpil na strednú školu a údajne sa mu zvýšili výdavky. Je možné, aby bola úspešná, môj príjem sa nezvýšil práve naopak. Čiže situácia sa zmenila na jednej strane. Áno, ale zjavne asi aj na druhej strane, keď horšiemu, by sme verili teda. tomu, čo je teda v tej otázke uvedené, aj keď k horšiemu, to ale bude skúmať súd. V každom prípade je taký úzus, že nástup na strednú školu je zmenou okolností na strane dieťaťa, ktorá vedie väčšinou tomu, komu je teda dieťa zverené, k podaniu návrhu na zvýšenie vyživovacej povinnosti, avšak súd sa nebude zaoberať výlučne otázkou zmeny to je z postupu na strednú školu, ale bude skúmať aj pomery u tých jednotlivých účastníkov, pretože bude súd zaujímať, ako matka a otec majú momentálne príjmy a výdavky, aké zmeny nastali od posledného rozhodnutia, pokiaľ bolo výživné stanovené súdom. Takže toto všetko v kontexte týchto udalostí a toho, čo bude pred súdom prezentované, bude smerovať k tomu, že súd môže, nemusí takému návrhu vyhovieť. V každom prípade, tak ako je to povedané, je to dôvod na požiadavku na zmenu, avšak či jej bude vyhovené a v akom rozsahu bude výsledkom dokazovania, ktoré bude súd vykonávať. A vlastne divák sa pýta aj preto, že píše, že jemu sa príjem znížil. Áno, či... jemu sa príjem znížil, ale zase možno sa znížil príjem aj tej matke alebo tomu druhému rodičovi. Čiže zase možno, že u nich je situácia konštantná, aj keď nižšia u dieťaťa sú potreby väčšie. Súd bude skúmať totižto nielen požiadavky, ale aj pomery účastníkov a bude zisťovať, objektívny stav, naozaj tam to nepustí, tam bude to reč čísel, dokladov, potvrdení o príjmoch, o potrebách. Všetko sa to bude pred súdom dokladovať a na základe tohto výsledku až dospeje súd k záveru, či a okolko treba zvýšiť výživovaciu povinnosť, alebo ju treba návrh zamietnúť. Nie je možné zodpovedať naozaj na túto otázku jednoznačne, pretože vieme možno tri faktory, ale pred tým súdom tých faktorov bude ďaleko, ďaleko viac a bude dôležité aj stanovisko kolizného patrovníka, ktorý bude maloleté dieťa zastupovať a v zásade hají jeho záujmy. To znamená teda podať matka o zvýšenie vyživného mohla Áno. a ako to dopadne, sa uvidí. Presne Takže tak. taká je. Presne tak. Pán Ševčík, ďakujem veľmi pekne ďakujem za všetky aj. odpovede. A vám, vážení diváci, ešte zopakujeme opäť mailovú adresu redakciazavináčtv.hronka.k. Ak máte nejaký podobný právny problém, dajte nám vedieť, my vám poradíme. Relácia právnych radí je tu pre vás každý pondelok po 17.